M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Jackie Laura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Preto sú tieto moje topky to najcennejšie, čo vlastním. To bolo náučné a zároveň poučné. Na rade je Skelita. Hlasnejšie. Neboj, Skelita, to predsa zvládneš. Mojím najdôležitejším predmetom je tento náhrdelník. Dala mi ho moja babička. V rodine ho máme už 10 generácií. Jeho príbeh sa začal, keď Hefe de Brujeria Bonampaková potrebovala dokonalý darček pre dcéru. Ale nie, to bude zase nejaká romantická lepenka. A vtedy vybuchla sopka. Ale uprostred rozruchu zbadala niečo také krásne a jedinečné, ako bola jej dcéra. Ale než na ňo dočiahla, pred očami sa jej rozbil. Lenže Bonampaková bola múdra. Vedela, že musí nájsť cestu, ako vytvoriť niečo dobré z bolesti a tragédie. A náhrdelník začal túto tradíciu. Silné ženy ho odovzdávali dospievajúcim dievčatám. A nezáležalo, kam život odvial moju rodinu. Držali sme sa ho a odovzdávali ďalej. Potom, keď bola moja starka ešte malá, hrozná udalosť jej náhrdelník vzala. Bola z toho zúfalá. To je neuveriteľná nuda. Nemá táto story nejaké naháňačky alebo niečo? Skelita, povedz mi, ako ho získala späť. Moja starka si myslela, že už ho neuvidí. Ale potom si spomenula na lekciu Bonampakovej. Všetko sa dá zvládnuť, ak v tom nájdeš dobro. Strata náhrdelníka odhalila starkej, že práve rodina je to najcennejšie, čo má, a v zápäti sa zázračne vrátil. Na ten moment bola v živote najviac hrdá. A keď ho starka dala mne, bol to najkrajší moment môjho života. A preto je tento náhrdelník to najcennejšie, čo mám. To bol najkrajší príbeh, aký som kedy počul. Porozprávaj ďalší, prosím.